Keď sa hovorí o privatizácii, mnohým sa vynoria spomienky z 90. rokov. Otázka však je, a na tú už myslíme menej, ako konkrétny podnik pod vedením štátu hospodári. Slovenské teplárne, o ktorých bude reč v dnešnom podcaste, zásobujú domácnosti teplom, no väčšina z nich je v strate. Odpoveď na otázku, prečo štátne teplárne sprivatizovať, prinesie dnešný rozhovor s analytikom INES Martinom Vlachinským. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Štátne teplárne a spolu aj s ďalšími majetkami Slovenskej republiky sa dostali pod správu nového riaditeľa. Z minulosti z pôvodného Fondu národného majetku je dnes už MH Management a jeho novým šéfom sa stal Ľuboš Lopatka. Ten už aj počas dvojročnej vlády Ivety Radičovej naštartoval úspešné zmeny v sociálnej poisťovni, no po zmene vlády sa veľmi rýchlo celý ten jeho naštartovaný systém rozsypal. On je teda odhodlaný naozaj to celé opäť postaviť na nohy, teda teplárne, a zabezpečiť ten management tak, aby fungovali efektívne. Ty ale hovoríš, že v tomto prípade je jediným riešením privatizácia. Prečo? Celý teplárenský trh dlhodobo zažíva ťažké časy z toho dôvodu, že teplárne boli postavené značne naddimenzované na potreby socializmu, kde neexistovalo zateplenie, kde ceny tepla boli minimálne, takže ľudia nemali motiváciu nejakým spôsobom s teplom šetriť. To sa za posledných 20-30 rokov dramaticky zmenilo. Za prvé, potreba tepla je výrazne nižšia, za druhé, veľké množstvo spotrebiteľov, najmä z radov domácnosti, ale aj firiem sa od toho centrálneho zásobovania teplom odpojila, postavili si vlastné kotolne, kotolničky. Ale tie rúry, ktoré z teplárni vedú ostali, musia sa o ne starať, aj hoci vedú k menej zákazníkom, čo samozrejme zvyšuje ich fixné náklady a znižuje rentabilitu teplární. Pán Lopatka dal veľmi zaujímavý rozhovor pre denník N, kde vymenoval viacero príkladov aj toho, akým spôsobom sa nehospodárne nakladalo so zdrojmi v štátnych teplárniach. Myslím, že tam spomínal výstavbu nejakej autoumývarky a podobne. Čiže samozrejme, ako v typickom štátnom podniku, aj v teplárniach prichádza k veľkému plytvaniu so zdrojmi, čo ešte ďalej zhoršuje tú ich situáciu. Potom sú tu argumenty za ponechanie teplární vo vlastníctve štátu a tie sú, že keď sa takémuto šikovnému manažérovi podarí dostať ich z dlhov, môžu byť opäť pre štát ziskové z toho dlhodobého hľadiska. Čo si o tomto myslíš? Ja si myslím, že nie je nejaký dôvod hľadiť na teplárne ako nejaký super strategický podnik. Nie je dôvod, aby ich vlastnil štát, aby sa tam ďalej prichádzalo k stratám financií. Ja len spomeniem, že teplárne predčasom prehrali veľký súdny spor, v ktorom štát, tým pádom daňovníci, prišli o niekoľko desiatok miliónov eur. Čiže zase je to jedna z čiernych dier, ktorá pomaličky vysáva prostriedky. A ako budúcnosť bude veľmi ťažká pre tieto teplárne, za prvé rôzne emisné limity a podobne. Za druhé, vyzerá to tak, že táto vláda zruší de facto zákaz odpájania zákazníkov od teplární, pretože aj vďaka tomu, že teda tí zákazníci im utekali, tak minulá alebo ešte predminulá vláda zaviedli také pravidlo, že keď sa chcete odpojiť od centrálneho zásobovania tepla, povedzme, že máte panelák, ste napojení na CZT a chcete vlastnú kotolňu, tak tá tepláreň vám to musí schváliť. Čo samozrejme, málo ktorá tepláreň dovolí svojmu zákazníkovi od seba odísť. Čiže de facto to bola stopka na odpájanie, ale to vyzerá, že teraz skončí. A mnohí pripojení zákazníci môžu byť motivovaní, že jednoducho zase sa začnú odpájať a stávať si tie vlastné zdroje tepla, čo ďalej zhorší tú situáciu tej teplárny. Čiže čím skôr sa štát týchto podnikov zbaví, tým lepšia šanca je, že na tom až tak veľmi nestratíme. Keď to takto popisuješ, mohli by sme uviesť nejaké podobné príklady z minulosti, keď to takto dopadlo? Na Slovensku máme už niekoľko príkladov, kedy neprivatizácia spôsobila rozsiahle škody. Najznámejšie asi Cargo, železničná nákladná doprava, ktorá bola pripravená v 2006 na privatizáciu za rádovo 500 miliónov eur. Nakoniec sa nesprivatizovala. Dopadlo to tak, že o pár rokov na to štát musel naliať cez 100 miliónov do tejto spoločnosti, aby ju vôbec udržal počas krízy v chode, a tá následne pred pár rokmi rozpredala svoje vozne a z týchto financií teraz sanuje ten dlh. Čiže de facto k privatizácii došlo, akurát slovenský rozpočet na tom prišiel o niekoľko stoviek miliónov. Ďalším príkladom je Bratislavské letisko
ale aj samotné teplárne, viaceré sa sprivatizovali, a keby sa sprivatizovali úplne všetky pred niekoľkými rokmi, tak štát za ne mohol dostať veľmi zaujímavú sumu. Ak sa niekedy budú privatizovať, tak v súčasnej situácii asi tá predajná cena bude podstatne nižšia. Čiže už dnes môžeme povedať, že daňovníci neprivatizáciou prišli o mnoho miliónov eur. Áno, tie čísla sú naozaj zarážajúce a jasne vidíme, že to hospodárenie štátu už v x oblastiach je stratové. Je to teda podľa teba ten najzávažnejší dôvod, že môžeme očakávať, že takisto bude fungovať to hospodárenie štátu aj s tými teplárňami a preto teda nie je možné ich zmanažovať lepšie, pretože toto je práve to odhodlanie pána Lopatku, ktorý tam teda s týmto prichádza a je jasné, že je oboznámený so všetkými týmito faktami, tak ako si spomínal aj ten rozhovor, on sám tam teda o tých problémoch otvorene hovorí. Ide tam o naozaj tak pevné väzby a osobné záujmy, teda spolitizovanosť, že ani naozaj úprimný manažér nebude môcť odolať všetkým takýmto tlakom? Väčšina ľudí na Slovensku vníma, že tie štátne podniky nie sú spravované dobre, ale žijú v takej nádeji, že keď tam bude dosadený slušný a šikovný človek ako riaditeľ, respektíve celý manažment, takže tie teplárne alebo tie štátne podniky dokážu nejakým spôsobom konkurovať svojim trhovým náprotivkom. A ja verím teda, že napríklad pán Lopatka určite spraví množstvo krokov, ktoré výrazne zlepšia tú situáciu teplárni, ale tým hlavným problémom nie je to, ako on alebo jeho kolegovia je šikovný alebo nie je šikovný. Hlavným problémom je to, že jeho existencia na manažerskom poste nie je spätá s jeho výkonnosťou, ale je spätá s tým, či má dostatočné politické krytie alebo nemá. Nakoniec zažil to sám v sociálnej poisťovni, kde napriek dobrým výsledkom vlastne po 2 rokoch skončil, pretože sa vymenila vláda a to isté sa môže, nie že môže, ale to isté sa stane v teplárniach, je len otázka, kedy nastane tá zmena vlády. To je jeden z dôvodov, prečo jednoducho tie štátne podniky vždy ťahajú za kratší koniec toho povrazu. Ich podružné funkcie sú poskytovať politikom za prvé nejaký marketingový potenciál, nejaký potenciál kupovania voličov. Vidíme to napríklad na predaji plynu domácnostiam, slávne vrátky pred voľbami, ale aj to, že štátne plynárne dampujú ceny pre domácnosti, aby v podstate voliči boli spokojní. Ale je to aj možnosť nejakým spôsobom dosadiť svojich ľudí alebo zabezpečiť nejaké kontrakty pre ľudí, ktorí potom dodávajú do takýchto štátnych podnikov. Čiže politici z dlhodobého hľadiska nemajú záujem na tom, aby tie teplárne nejakým spôsobom fungovali na trhových princípoch, pretože ak by takto fungovali, tak ich ten štát alebo respektíve politici vôbec nepotrebujú a mohli by ich sprivatizovať. Čiže hlavným dôvodom na neprivatizáciu je práve toto, že by sa tým obrali politici o veľmi užitočné nástroje pre ich vlastný politický boj. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.